Otváram pokračovanie 48. riadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva Prešove, na ktorom vás vítam. Súčasne mi dovolte medzi tým privítať pani poslankyňu Národnej rady, pani inžinierku Pavlovičovú, prítomných obyvateľov mesta, zástupcov Mestskej príspevkovej organizácie, obchodných spoločností s účasťou mesta, ako aj zástupcov novinárskej obce. Písovne sa ospravedlnili z neúčasti na dnešnom zasadnutí títo poslanci: docentka Andraščíková, doktor Lipka, doktor Kaliňák a pán magister Gondžúr. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, prosím vás, aby ste sa prezentovali cez hlasovacie zariadenie. Ďakujem. Na pokračovaní 48. riadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva je 31 poslancov prítomných 19, čím konštatujem, že dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva je uznášanie schopné. V rokovaní budeme pokračovať podľa už schváleného programu 48. riadneho zasadnutia, aj podľa toho programu, ktorý ste obdržali v pozvánke. Ja budem mať otázku na návrhovú komisiu, pretože sme skončili interpeláciami a nie je mi jasné, či návrhová komisia má v rámci interpelácie nejaký návrh. O 13.00 je plánovaná obednejšia prestávka v reštaurácii Unestora na Jarkovej ulici. Pripomínam, že za členov návrhovej komisie Mestského zastupiteľstva boli zvolení títo poslanci: doktor Laca, doktor Lukáč, doktor Bačík, pán poslanec Grega a doktor Janko. Za zapisovateľku bola určená pani magistra Svetlana Bučková a za overovateľov uznesenie zápisníc pani doktorka Ďurčanská, doktor Laca a pán magister Ferenc. Dámy a páni, prosím vás o vypnutí mobilných telefónov a prosím návrhu komisiu, nevidím tu doktora Laca, iž ušli. To znamená, že vyhlasujem súčasne 5-minútovú prestávku na zasadnutie návrhovej komisie.